Čaute priatelia, sme Woodservice, slovenský výrobca posteli a spálni. Ak zhánate posteľ, či už čaludnenú alebo drevenú, alebo celú spálňu, vedzte, že sme pre vás pripravili výbornú vianočnú akciu s cenami, aké tu ešte neboli. Navštívte naše predajne alebo náš e-shop, ale pozor, akcia končí už túto nedeľu. Pre viac informácií kliknite na link priložený k tomuto videu. Čaute. Dobrý spánok je Woodservice.